A i kocik berete? Lepiej. Od czaju nie nosimy. A, to? Litrowu. Bereš sobie tričko? Hej. Liter. Tam? Tam? Ešte nejdeme, ešte príde Matúš. Nie, potrebujem bola čo prevať. Dobre? Počkáš? Možno sa tam zmestíte obidvaja. Viem. No poď ešte ideme behať. Tam. Je to sami až hore. Už môžete vyraziť, podľa mňa. Vy sa poznáte? Áno, tak zo Slavín. Dlho sme sa nevideli, ale áno. No preto sa musíte stretávať, aby ste sa ešte spoznali. Keď sa stretíme v domove dôchodcov, tak aby náhodou... Ide to fakt dlhší čas a fakt tie. Tak. Sú tu vzácne rastliny a mohli by sme ich vyfajčiť. Vieš, ako to je MK? Či MK, Katka? Že po tráve sa nechodí, po tráve sa smeje. Áno. A tu si ich počkáme. Môžeme na nich spraviť bav, keby ste chceli. Ne, poďme. Ticho. Čaute. Ja som sa na vlastne nalakla. Čaute. Ja tiež nie. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Paťi. Keď ste išli od psi. Tajnou stezkou vášni. Musím to trochu zdramatizovať. Ahoj. Čau, Jakubec, jak sa máš? Dobre. Ty si už veľký chlap, ty kokso, jak rastie, ešte ti dávajú zmesku. Vrum? Pomalovať. A to čo? Kde máte zvyšo? Ja si niečo myslím. Oni išli inak, Adama. Vtedy sme boli u nejakého stro, vtedy ste boli u nejakého stro a robili sme netopiera. Počúvaj, ty si normálne náš archivár, mám taký pocit. Tu máš napozerané z YouTube-ka všetko a musím zistiť, čo ty vlastne pozeraš. Mince. Aha. Asi nie. Pustite Karola! Šangala je nevinný. Ha. To máte smolu. Nie, jazyk ešte nie. Jazyk potom tesne pod vrchom. A to je strašná prekážka, toto neprekonateľná. Našťastie som nešiel po zakázanej ceste. Sebík vyzerá čerstvo, vládze. Hej, začal Sebík vládze. Taký. Poď bol sa Mamut. Niečo, že asi hovnožrúd. Ale hovníval ty hovnožrúd. Hovnožrúd. Však šlape. To je... Vydrž, to je chrobák von Hovnifal. Flechtic. Áno, najväčší turista. Áno, výborne, Matúš, to dáš, Matúš, to dáš. Brzdia ťa, že? Brzdia ťa. Hurá! Už sme tu. Už ste tu, už len kilometr a pol. A ešte aj starky tamto dole, kto je mi neposledný. Držíš Jožka aj Zdenku, aby sa nestratil. Kto nás toto rušil? Kto nás rušil? Vy ste nemali vysielačku? Ja som nemal. A kto to kto nás Paťka, rušil? Paťka, kto má vysielačku? Ja nie. Ukáž. Sa pýtali, kto? Kto má vysielačku? Ja. Ty máš vysielačku. Čau, vysielačka. Ty si v klidu. A ja som v klidu.
to ďalej, to si musím chytiť ten... Nič, potom sme si to vyšli. Potom sme chceli ísť na kávičku, lenže už bolo nutné ju vyhnúť. Udržia za nejaké forme. Asi. Tak akože super, že to je dobré pochodiť. Ja to, že hlasím, že babička je radosť. Zahrať. Hlavne, že sme sa všetci ale našli. Jo, super. Šejo. Super. Počasie asi ani lepšie nemohlo byť? Tak, to sa dá. Dobre zatiaľ, všetci. Všetci živí. Živí vás závodné slogany. A Cino citoval poklad na Stebornom jazere. Rokov. Ale niektoré baby sú veľké a niektorí chlapi sú malí. Tí chlapi by mohli byť o tých 15. Mali by byť trošku väčší, že? Čak. Si pamätám, keď sme tu boli. Pamätáš si to? Áno. Kde sme boli vtedy, že tu, že ste išli na ten kameň? To bolo tu? Alebo tu. Čo je to tam za Ikarosa? Keby ste sa vyšli a na 50. To bolo dobré. My sme držali partu. Oči, chcem vidieť našu fotku, že sme sa odfotili. No ukáž. A choďte vy celá rodina teraz. Ukáž. Dívajte Jelenku. Tu fotku, to si fotilo z tvojho? Z tvojho? Fotku ako ja mám. Tak máš, už máš konečne poriadnu zrkadlovku, pozerám. To si nevidel? Nie. To mám firmu. Čo som tam dávala? Modrá veľryba. Mami, vidíš tam to, čo sa stavia, tak tam sa budú predávať jaguáry. Tieto stránky sú tiež rozložené. Si do vieží. Ja ďakujem a ja si pešo. Aj babka prežila, no výborne. Ja papáš? To mi Tomáš čo? Tomáš si zabral? Ďakujem. Tam je moja foto to dalo? Fúha. Elenka ma dobra všetko. Nie, nie, ďakujem, ja ešte potom doberiem. A toto? Budeš? Máš? Potom si vyšku. Ráno vyrábali? Ja. To bude bladá. Nepadne? Všetci nech tam idú. Ale Tomáško. Ale išiel tam do záhľad, do boku. Nevadí, on má samokontrolný systém. Hej, má by. To sú veľkonočné. Neboj sa, fakt. Aké? Okay. Ďakujem. Mm-hmm. Ďakujem. Kde máš ten mrazák? Voda! Seba, ty si to... Ty. Sebastian to zvládol, úplne po vlastných, celú cestu. Tomáška hľadá. Matúška to zvládol tiež. Matúš, super. Si jednička. A ja nič, ja som to nezvládol. Ty sa brať presunár. A ja si prosím alkohol. Pozri na to, má ten, keď sa zrube. Tak nemáte, zrube. Si, nemáte brata. Tomáško. Budeme mať nemocnici chvíľku beku. No neviem. Je to hlboké zrub. To nesí. To môže. Počky. A mne netočí vôbec. Stočím, bola si tam, to má, to má skoro 200 stupňový uhol. Môžeš si dobre ísť jeden perník? Majú, môžeš si dobre ísť jeden perník? No to si jasné. Ďakujem. Do kopca by som mohla ísť s týmto, ale mne by to tak skúzalo. Nie, to si zvykneš. Hej? Je super. Práve že do kopca, z kopca je to... No tebe sa ale, že to je úplne iné dole kopcom, že? No, Sebino, aj si... Sebinkovi to ide dobre dole kopcom. Kampi, to sa na kampi, toto pohnojili. Na zobor napísať im takú onú adresu. Cesta na Kamzík. Tak ale to je fuj. Sebino, čo? Dobre ideš? Počul si, čo to tam je? Poďte sa pozrieť. To je z hororu.
Poďte sa pozrieť. Ideme sa pozrieť na to. Poď Matúško, sa ideme pozrieť, čo to je. Čo to tam je? Zmutovaná karkulka. A neholila sa aspoň 3 týždne. To keď sa ti zasekne depilátor, tak to dopadneš. Ideš na ruku. Fuj. Poď, poď aj s palicou ideš. Aby poď Sebík, poď pozrieť, čo to je. Plesnivý vlk. Ježiš, to je zvíže. Zvíže. Čo to je? Kúkaj, tam to. Utekajte tam, Tomek, kto sa nebojí? Sebík sa nebojí, Sebík pôjde ako prvý. Jožko, utekajte tam. Jožko. Chalani idú prvý, pusťte chalanov prvý. Poď sa pozrieť, ideš sa pozrieť aj ty. Jožko. A máte volať čo v košiku? Dicko, opatrne. Sebík úplne na pohodu. No Sebi, no to ide, to nie je kôň Sebi. Sebinko a stráž maminku, nech sa nezlakne. Matúško, poď ideme pozrieť, čo tam je, poď. Trauma je spôsob, ako si zapamätať zážitok, takže to je v pohode. A tam hore na zobore. Má to ruky ako ľudská, či čo? Má to ruky ako človek. Tak, Majka. Má to maskáčové nohavice. Bez nich potom ďalej nepokračujem. Na strome. Zároveň smotovci. Deti, vidíte, keď budete na studenom sedieť, dostanete vlka. Ale také vtipné, ale ne. Ale veď on je vtipný. No. To je vtipný vlk? Áno, veď kočali, prosím. Podri, zemi prdel. No jasne. Veď ty si chodil na krvatiku. Ja nebudem byť vlka, chudák. Ale nie, nebudeš ho byť. To by si pozri. Deti sa hoď. Jak sa bojí? Majko! Ja si to na mňa spalicu. Tomáš bere palicu a ňo, už je zle. Z dopredu, že máš ísť, predbehni maminu. A nezabij sa, je tu švitlavo. Presne slovo, on už taký. A oni ma probovali na podiel, ako prvú presne, ako hliníku čo bude? Starka bude hliníku. Čo ešte?